S našim klubom vyrážame do Tyrolských Álp. Pri plánovaní skvelého cyklovýletu je dobré poznať niekoho miestneho. Dnes sa stretávame s našou kamoškou Norou, ktorá žije v Rakúsku. Aby sme si užili fantastickú prírodu, vymenili sme hotel za chatku v horách. Jedným z vrcholov nášho víkendu je výstup na legendárny ľadovec Kaunertal. Po náročnej jazde si určite zaslúžime odmenu. A je tu čas na chutné domáce jedlo. Vďaka Nora. Ranná jóga nám poriadne nabila baterky. Opäť vyrážame. Pri jazde cez alpské priesmyky načerpáte skutočný pokoj. To na cyklistike naozaj milujem. Našli sme, čo sme hľadali. Aj vďaka tomu, že na elektrický Enyaq iV sme sa mohli vždy spoľahnúť. A kam vyrazíme najbližšie? Uvidí sa.